Ak dnes niečo jasne ukazuje, kto na Slovensku skutočne nerešpektuje demokraciu, tak je to správanie progresívcov. Nestačí im vláda, nestačia im médiá, nestačia im protesty. Teraz im už prekáža aj prezidentský palác. A v tomto bode by sa mal každý normálny človek zastaviť a položiť si jednoduchú otázku. Čo je vlastne extrém, ak nie toto? Dnes sa konal pracovný obed s prezidentom Slovenskej republiky. Úplne bežná, legitímna a demokratická vec. Prezident pozval zástupcov všetkých strán, ktoré majú zastúpenie v Európskom parlamente. Všetkých, bez rozdielu. Presne tak, ako má demokracia fungovať. A čo urobili progresívci? Odignorovali to. Odmietli prísť, odmietli diskusiu. Prečo? Lebo im prekážalo, že prezident si dovolil pozvať aj ľudí, ktorí nemajú rovnaký názor ako oni. Toto je presná ukážka ich chápania demokracie. Ak nesúhlasíš s nami, nemáš právo sedieť za stolom. Ak máš iný pohľad na svet, si problém. Ak nie si súčasťou ich bubliny, tak s tebou nebudeme hovoriť. A ešte sa pritom tvária, že oni sú tí slušní, tolerantní a morálne nadradení. Progresívci sa dnes správajú presne tak, ako sa správa skutočný extrém. Nenávisť, povýšenosť, pohŕdanie inými názormi. Neschopnosť viesť dialóg. Neschopnosť rešpektovať, že na Slovensku žijú milióny ľudí s rôznymi názormi, hodnotami a skúsenosťami. Len neustále rozdeľovanie spoločnosti na dobrých a zlých. A potom sa čudujú, že je krajina rozdelená. Strana Smer, sociálna demokracia dlhodobo hovorí, že politika sa má robiť dialógom. Aj s tými, s ktorými nesúhlasíme. Prezident nie je prezidentom jednej skupiny ľudí, ale prezidentom celej Slovenskej republiky. A ak niekto odmieta už aj základnú formu politickej komunikácie, ako je pracovné stretnutie s hlavou štátu, problém nie je v prezidentovi. Problém je v arogancii tých, ktorí sa na demokraciu len hrajú. Znepokojujúce je najmä to, že títo ľudia sa prezentujú ako budúca vládna alternatíva. Predstavte si, ako by riadili krajinu, keby sa raz dostali k moci. Bez diskusie, bez rešpektu. S nálepkovaním každého, kto má iný názor. To nie je demokracia. To je nebezpečný elitársky prístup. Medzi tým my robíme to, čo považujeme za správne. Pracujeme. Zastupujeme záujmy Slovenskej republiky doma aj v Európe. Bez hysterických výstupov, bez teatrálnych gest, bez odmietania dialógu. Rozdiel je jasný. Jedni od stola odchádzajú, druhí pri ňom zostávajú a pracujú. A práve preto je dôležité o týchto veciach hovoriť nahlas. Nie cez krik na námestiach, nie cez nenávistné nálepky, ale vecne a otvorene. Slovensko dnes nepotrebuje ďalšie rozdeľovanie, ale pokojný dialóg a rešpekt k tomu, že nie každý musí mať rovnaký názor. Demokracia nie je o tom, že budeme počúvať len sami seba. Demokracia je o tom, že dokážeme sedieť za jedným stolom aj s tými, s ktorými nesúhlasíme. Odmietanie diskusie je nebezpečné. Keď prestaneme hovoriť, začneme sa len hádať. Keď prestaneme počúvať, začneme sa len obviňovať. A v konečnom dôsledku na to vždy doplatia obyčajní ľudia. Ak s týmto pohľadom súhlasíte, dajte tomuto videu like. Napíšte do komentárov, čo si o tejto situácii myslíte vy a ako vnímate správanie progresívcov. Zaujíma nás váš názor, pretože tento kanál nie je o elitách, ale o ľuďoch. A ak sa vám toto video páčilo, dajte odber tohto kanála. Každým dňom sme väčší a spolu budujeme komunitu ľudí, ktorí sa neboja povedať svoj názor.